Celý adventný kalendár Bala za to, poďme sa na to pozrieť. Ja osobne milujem toto adventný kalendár, pretože vždycky si beriem veci odtiaľto na cestovanie, keďže sú to väčšinou malinké verzie produktov. Uvidíme, čo tam je tento rok. Číslo 1 máme olej na telo, ktorý krásne vonia, veľmi tak vanilkovo vianočne. Číslo 2 máme šampón, uvidíme, že ako. Veľmi pekne, veľmi sviežo a pri každom okienku máte dokonca takú krásnu pozbudzujúcu vetu na každý deň. Balzám na ruky, voniak jak perníček. Určite ide do kabelky. Denný krémik na tvár. Kondicionér na vlasky, ktorý je taktiež skvelá veľkosť na cestovanie. Tento adventný kalendár vám reálne hovorí, že treba vypadnúť na dovolenku. V šestke máme takúto vecičku na exfoliáciu pier, čo je úplne najviac cute. Moje obľúbené číslo 7 má takýto sprchový gel, ktorý taktiež voní veľmi vianočne. Za číslom 8 sa skrýva práve krémik na noc, na pleť. Číslo 9 máme telový krém, ktorý som už skúsila a takže by som to zjedla. Čo nerobte. V čísle 10 máme čistiaci pleťový gel. V čísle 11 máme sol do kúpela, ktorá si len dokážem predstaviť, ako maximálne dobre voní. Nemám baňu, bohužiaľ. Ako 12 máme vianočnú masku na pleť. Pozrite na to. Ako 13 máme sprchový gel, balzám na pery. Má krásnu textúru, ktorá nie je taká hutná. Ja nenávidím hutné balzamy na pery, takže tento je za mňa super. Ako 15 máme penu do kúpela. Naozaj si potrebujem vybaviť niekde, aby som sa mohla ísť vykúpať do vane. V 16 sme mali kúru na vlasy, čo bude podľa mňa skvelá vec. Balé a kúry na vlasy mňa vždycky zachraňujú vlasy. V 17 máme takéto zaujímavé sérum, ešte som ho nevidela takto balené, ale taktiež hovorím, že je určite skvelá vec na cestovanie. V 18 máme leave-in krém na vlasy. Vec, ktorú som ešte nepočula, ale určite vyskúšam. V 19 máme očný krém, v 20 je to maska na nohy, to som ešte nepoužívala. V 21 je hydratačný toner na tvár. Za číslom 22 sa skrýva čokoládový sprchač. Ozaj voní ako horúca čokoláda. V 23 máme intenzívne sérum na tvár, takže niečo také, čo bude pôsobiť ako maska. Posledný 24 máme tu nahore. Ak náhodou takéto niečo nemáte, je to skvelá vec, keď si umývate tvár, aby vám nešla voda po rukách všade dole. Toto je celý adventný kalendár od Balei, dajte mi vedieť, ktorý produkt sa vám páčil najviac a viacej adventných kalendárov, ktoré môžete zohnať na DMke, nájdete na ich stránke.